Čaute ľudia, toto som Zazia Kolaclix a môj štvrtý part z Rocket League. Prepáčte, že ešte raz nevyšiel ten štvrtý part, lebo že bol Silvester a už sa museli oslavovať teda. Takže prepáčte. Keby sa vám toto video dokonca páčilo, tak môžete zanechať odber a like. Aj zvonček, keď chcete. A keby ste nevedeli, o čom táto hra je, no tak si pustíte všetky 4 party z tejto série. A tak ideme sa vrhnúť na to. Už som dal jeden gól a táto zápase mám cieľ dať hat-trick, lebo ešte v ani jednom parte som nedal ani jeden hat-trick. A no, vyhral som jeden zápas, čiže tento by som chcel vyhrať tiež. Dostali sme gól na 1-1, ale to vôbec nevadí. Ináč, ak niečo počujete, tak to sú moji rodičia. A možno, že bude kričať aj môj brat. Má 3 roky. Volá sa Miško, ale keby ste pozerali tie minulé party, no tak aj viete, že sa tak volá. A vyhrávame 2-1. Takže, tak nič. Ohodnoťte v komentároch moje skilly na Rocket League. A typeček, môj tým sme dali 3 góly a každý dal jeden. Hráme 3v3. Ako som hovoril, do konca januára by som chcel dať 50 odberov a keby sa to stalo, no tak spravím taký dlhý, polhodinový špeciál, ale nebude to akože normálne, ale bude to stream. Včera som to zabudol povedať, myslím, že to bude stream, ale nevadí, tak už to viete. Tak bude to teda stream a tam sa dohodneme v komentároch, že akože to bude klikovať ľudí, ktorí akože píšu, spamujú komentáre rôzne, ale hlavne si určíme hry, ktoré budeme hrať, lebo na výber ich mám veľa. Čo ja viem, Fortnite, Rocket League, FC25, FC24, keď budete chcieť kariéru. A hat-trick to asi nebude. No dobre, tak vyhrali sme 3-1. A ako som hovoril, no tak to môže byť ešte Roblox, tam si vyberáme voľaké hry, čo budem hrať. Potom môže byť ešte World of Tanks. No všeličo. Môže byť aj Minecraft, keď chcete, to je úplne jedno. To je úplne jedno proste. Keby ste na tomto videu zanechali aspoň jeden like,
No tak, lebo akože moc lajkov nemám, na každom mám minimálne jeden, no tak aj na tomto by som chcel mať aspoň jeden. No tak keď zanecháte na tomto videu, že jeden like, čo určite splníte, tak by som spravil teda ten part 5 rovno. Lebo už včera som natáčal 2 party a chcel som aj tretí, ale tak už mi to nevyšlo na čas. Dneska je 1.1., keby ste sa pýtali. Dáme si túto hru a potom mám cieľ ešte naplniť proste dať 2 videá ešte. Dneska 2 party a budeme mať, myslím, že part 7, keď sa nemýlim. Alebo nie, 7 nie, 6 bude. No, 6 bude partov. Lebo toto je 4. a ešte potom chcem tie 2, čiže 6. Aj, toto som pokazila. Ale aj oni, lebo narazili na mňa. No dobre, tak dohráme hru a pôjdeme na ďalší part. Mám tu veľakého Čecha, že Karel Čipek. Prehrávame 1-0, čiže asi preto píše bro. Ale tak, to ešte vyhráme. Uvidíte, že zapnem svoj Prime. A pekne im sám dám 10 gólov. No, hat-trick. Maximálne. A bol by som rád, akože aj keby aj ostatní dali voľaké góly, lebo nechcem byť sebec. Ináč šťastný nový rok všetkým. Na tom streame akože je tam zábava, tak vám poviem. No tak hat-trick už asi nedám, ale aspoň dorovnať by som to ja dokázal vedieť. Ale tak keby... Oho, jelene. Tak nič, ale aspoň som pomohol typkovi. Ináč, keby ste chceli vedieť, no tak na tomto kanále máme 24 odberateľov a je to veľký úspech pre mňa, akože, lebo v poslednej dobe sme nemali akože veľa videí, ale teraz akože tieto posledné 2 dní mi pribudli 4 odberatelia a je to dobré, ne? A na tom streame by som chcel takých 50 odberateľov ešte nabrať, lebo akože za pol hodiny, čo to prejdú v shortcoch, že milión typkov, tak sa tam kúknú, že hrám čo len Fortnite a je to dobré. Toto bol save, tak raketa. Kvôli tomuto si mám vyhadoval líby? Nie, hral som aj Fortnite. Nemáš za čo. To bola mama.
gól. Že by to bol hat-trick za chvíľku. Chlapci, ide sa na to. Ešte minúta, stačí mi dať jeden gól. To je the point. Toto bol zmyko. Idem sa bovať, tak nakoniec nejdem dať gól, lebo akože už nemám veľa času a toto nesevnem, čiže asi tak. Yes, ja som chcel ísť do predĺženia, čiže ja sa to chcel kvôli tomuto typkovi. Lebo mám najveľa. Typeček si myslel, že som zliali voltu, čiže asi tak, no tak s týmto videom končím. Prepáčte, no síce stihli sme 2 hry za 14 minút, to je dobré a dneska možno ešte vyjdú 2 party, teda, no to je všetko, čaute.